Vedeli ste, že keď máte SIBO, tak tým najlepším riešením nie sú probiotika alebo prebiotika? Takže čo potrebujete zistiť, ak vás neustále trápi nadúvanie, zápcha, hnačka, máte tráviace ťažkosti, krče a podobne? Potrebujete vedieť, ako SIBO môžu zhoršiť antibiotika, pro alebo prebiotika a nesprávne zvládnuté diety. Volám sa Štefan Blážo, som naturopat a nutričný terapeut na klinike funkčnej medicíny NutriKlinik na poliklinike v Piešťanoch, kde sme už počas rokov pomohli stovkam ľudí zbaviť sa tráviacich ťažkostí bez chémie, prírodnou cestou, pomocou funkčnej medicíne, úpravou stravy a životného štýlu. Dnes vám prezradím 3 tajomstvá, ktoré sa nedozviete zrejme od svojho lekára alebo nutričného poradcu. Dozviete sa, prečo bežné prístupy pri liečbe SIBO často nefungujú. Prečo napríklad antibiotika alebo alebo prebiotika len zhoršujú stav, no a prečo ani správna dieta nemusí vyliečiť SIBO. A čo ešte dôležitejšie, dozviete sa, ako sa z tohto ochorenia môžete zbaviť prirodzene, bez chémie a bez antibiotík. Tak poďme k tomu prvému tajomstvu. Mnohí lekári predpisujú na SIBO antibiotika a znie to logicky, lebo tie antibiotika majú vlastne znížiť ten počet baktérií v tenkom čreve, ktoré vlastne spôsobujú to nadúvanie a tie tráviace ťažkosti. Ale pri SIBO môžu v skutočnosti antibiotika spôsobiť ešte väčší problém. Prečo je to tak? Pretože antibiotika nerozlišujú medzi tými dobrými a tými zlými v úvodzovkách baktériami a ani nevedia namiešať ten správny pomer. Vyhubia aj tie dobré, aj tie zlé, ktoré vlastne tie dobré vlastne pomáhajú nám tvoriť mastné kyseliny, hormóny, pomáhajú nám tvoriť vitamíny a podobne. A navyše, keď sa naruší rovnováha medzi baktériami v tenkom čreve alebo takisto aj v hrubom čreve, vznikne priestor pre oportúnne alebo patogénne baktérie, ktoré môžu vyvolať ďalšie tráviace problémy, infekciu, únavu, oslabenú imunitu a podobne. Takže namiesto vyriešenia SIBO sa po antibiotikách môžu objaviť nové a často ešte horšie zdravotné problémy, ako napríklad prerastanie kvasinky rodu Candida. Poďme k tomu druhému tajomstvu. Možno ste už počuli, že probiotika a prebiotika sú dobré pre trávenie. Vo väčšine prípadov to tak je, ale pri akútnom SIBO si môžete ešte uškodiť. Prečo je to tak? Nuž, pretože SIBO znamená, že baktérie sú na nesprávnom mieste v tenkom čreve, kde nemajú byť v takom množstve. Keď pridáte do tohto stavu probiotika, čo sú ďalšie baktérie, alebo prebiotika, to je to krmivo pre tie probiotika, pre tie baktérie, môžete to len zvýšiť počet baktérií v tenkom čreve, čo spôsobí ešte väčšie nadúvanie, plynatosť a bolesti. No preto správna cesta pri liečbe SIBO nie je krmiť baktérie, ale dostať ich tam, kam patria, do hrubého čreva a obnoviť tak rovnováhu v tráviacom trakte. No a tretie tajomstvo. Možno ste už skúšali rôzne diety a možno ste dosiahli aj určitý úspech, že sa vám prechodne trochu polepšilo, ale počasie sa vám zrejme tie príznaky vrátili. Prečo? Diety síce môžu dočasne zmierniť symptómy, ale neriešia skutočné príčiny. To môže byť napríklad nesprávne fungujúci migračný motorický komplex, čo je v nás zabudovaný systém, ktorý systematicky v určitom časovom rámci čistí tráviaci systém, teda myslím tenké črevo, a splachuje prebytočné baktérie a zvyšky potravín do hrubého čreva. Ak je tento systém narušený, môžu vzniknúť problémy práve prerastanie baktérií v tenkom čreve. Navyše, striktné diety vo väčšine prípadov nie je dobré držať dlhodobo, pretože môžu viesť k narušeniu mikrobiomu a k rôznym deficienciám, nedostatku rôznych vitamínov a minerálov. Takže príčin, pre ktoré sa ľudia nevedia zbaviť SIBO, je samozrejme viac. Preto si väčšina ľudí myslí, že ich problémy s trávením už nedá nikto do poriadku. Ale nie je to tak.
Ako som spomínal, na našej klinike sme v priebehu rokov pomohli už stovkám pacientov dostať sa z tráviacich ťažkostí. Preto neváhajte a kliknite dolu a zistite, ako sa zbaviť SIBO prirodzene, bez antibiotík a bez zbytočných pokusov a omylov cez funkčnú medicínu.